Počúvaj, robili sme spolu jednu akciu tuto aj s chlapcami, čo sa deje pomerne často, že sme všetci traja. Ale oni mali ten tú svoju hudobnú zložku. Ja som tak nejak medzi tým získal takú tú odvahu, že už asi aj dobre spievam. Tak som vyšiel na to pódium a pridal som sa k ním. A zazneli prvé dva tóny a som sa pozrel a oni dva len na seba. To bolo normálne, že na seba. Lebo si spieval do soula. Ja mám totiž to v hlave stále, že Michalovú vetu, že dávaj pozor, Marian znesie, ale keď mu ničíš skladbu. To tak je. Tak je zlý. Nepozná brata, a naozaj. A toto ti ja, Marian, nikdy neurobím. Ďakujem ti, veľmi si to vážim. Aj ušetrím synťáky a tie veci, ktoré háčem po ľuďoch. Ale dokáže sa niekedy ten Marian pozrieť a to si myslím naozaj, že sme veľmi výnimočnom vzťahu a niekedy niečo neodhadne úplne presne, tak nestáva sa to často, ale vtedy je tam ten pohľad naozaj taký, že... Ale to je vidieť profesionalitu a podľa mňa takto má byť, treba dávať spodia to najlepšie.